takýmto situáciám dochádza denne. Ľahko sa to môže stať aj vám a je preto logické, že budete očakávať pomoc. Alebo naopak, mali by ste pomôcť. Určite by vás nepotešila reakcia, ako je táto. Prečo sa ľudia tvária, že ich sa to netýka? Je to ľahostajnosť? Skôr strach. Našťastie mnohí reagujú inak. Linka tisňového volania, prosím. Pošlite sem sanitku, ale okamžite odpadol tu človek. Pane, prosím, upokojte sa a povedzte mi, čo sa presne stalo. Čo sa toľko vypitujete? Hovorím, že tu zomiera človek. Pane, upokojte sa, kde sa to stalo? Na Mojzeske. Dobre, posielame sanitku. To je síce pekné, ale pomoc od neho nečakajme. Haló, pani, počujete ma? Áno. Počujete ma? Bolí vás niečo? Udreli ste sa? Nie, je mi veľmi zle. Stáva sa vám to často, pani? Počujete ma? Áno, mám nízky tlak. Ostaňte ležať. Budete taký... To je náš človek. Ten vie, čo má robiť. A takto má vyzerať telefonát na diskotéke. Linka tisňového volania, prosím. Dobrý deň, Brudovská. Prosím vás pekne, budete taká dobrá, pošlite sanitku. Čo sa stalo? Je tu pani odpadla, má nízky tlak. Na Mojzesovej ulici križovatka za Alžbetinou. Ostaňte prosím pri pacientovi, ideme tam, posielame sanitku. Ďakujem. Takže poďme si povedať, čo je potrebné v takomto prípade urobiť. Pacienta oslovíme a zistíme, či reaguje na dotyk. Ak áno, zrakom, hmatom alebo sluchom zistíme, či dýcha. Ak je pri vedomí, to znamená reaguje na dotyk a dýcha, zhodnotíme situáciu a voláme číslo 112 alebo 155. Pacienta ponecháme v jemu vyhovujúcej polohe alebo v polohe v leže so zdvihnutými nohami. Prikryjeme ho, komunikujeme s ním a vyčkáme na príchod sanitky. To vás nebolí? Nie. Na príklade jednoduchého kolapsového stavu sme mali možnosť vidieť správne poskytnutú prvú pomoc. Ale čo sa ešte môže stať? Pani, poprosím vás. Prosím vás pekne, zavolajte záchranku, povedzte, že tu máme záchvat pravdepodobne epileptický, dobre? Pridošli mu tie nohy, ale nie tak, aby úplne nemohol. Centrála, pošlite rýchlo záchranku. Máme tu epileptický záchvat. Áno, na 3. poschodí. Budem čakať. Vidíme najčastejší prípad straty vedomia s krčmi, tzv. Epileptický záchvat. Vyzerá veľmi dramaticky, ale prvá pomoc je veľmi jednoduchá. Pozostáva z ochrany pacienta pred ďalšími možnými poraneniami, ktoré si môže sám privodiť. Napríklad poranenia hlavy či ďalších častí tela. A tiež sa môže udusiť s radkami. Dobre, pekne dýchaj. Tak, poprosím vás, túto pravú nohu je odvihnúť. To je ono. Tieto ruky dáme hore a na môj povel na 3 ho pretočíme. 1, 2, 3. A aké sú príčiny tohto stavu? Vo väčšine prípadov sú neznáme. Tie, ktoré poznáme, sú napríklad po úrazoch hlavy či dlhodobom pití alkoholu. Takéto krče však môže spôsobiť aj náhla zmena počasia, či dnes už všade prítomný stres. Poďme sadnúť si, poďme sa sadnúť. Ľudia, prosím, pomôžte mi! Pomoc! A teraz už ide naozaj o život. Čo sa stalo? Haló, pane, počujete ma? Haló, počujete ma? Zavolajte záchranku. Je v bezvedomí a nedýcha. Haló? Linka tisňového volania, prosím. Jeden pán tu odpadol. Nedýchaj. Na hlavnej pred kostolom. Ostaňte prosím pri pacientovi, ideme tam, posielame sanitku. Vyrovnajte mi nohy, buďte tak dobré. 5, 7, 8. Toto jedlo dnes už bolo zohrievané, ale záchranári ho kvôli výjazdu nestihli zjesť. A zdá sa, že to nestihnú ani tento raz. Takto to tu vyzerá každý deň. Záchranári musia vyraziť do 1 minúty. Začína boj s časom. Kol 11. Ako bezvedomie, nedýcha. Dobre,
27, 28, 29, 30. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 26, 27, 28, 29, 30. Pomôžte mi ho otočiť. Dobre, otočíme ho naspäť a budeme už len masírovať. Musím sa priznať, že mám dosť. 92, 90. Odpadol pacient. Áno. Pán odpadol. Nedých. Tak asi takto má vyzerať laická záchrana ľudského života. Poďme si to ešte raz zopakovať. Ak niekoho nájdeme v bezvedomí, najprv musíme zistiť, či reaguje na dotyk, na oslovenie a či dýcha. Ak nedýcha, snažíme sa mu uvoľniť dýchacie cesty záklonom hlavy a predsunutím sánky. Otvoríme mu ústa, skontrolujeme ich a ak je to potrebné, vyčistíme ústnu dutinu. Nasledujú 2 hlboké vdychy z úst do úst, aby sme zistili priechodnosť dýchacích ciest. Ak ani potom nezačne postihnutý dýchať, zavoláme záchranku a začneme s oživovaním. 30 stlačení hrudníka, 2 hlboké vdychy. Takto pokračujeme až do príchodu sanitky. Ak z nejakého dôvodu nemôžete dať dýchanie z úst do úst, postačuje intenzívna masáž hrudníka frekvenciou 100 krát za minútu. Táto masáž nemá byť príliš jemná, ale ani príliš silná. Hĺbka vtlačenia má byť 3 až 5 cm. Pri ceste domov na zastávke električky pri amfiteátri som dostal srdečnú zástavu a odpadol som. Ja si vlastne na udalosti ani nepamätám. Poznám ich len z rozprávania lekárov a záchranárov. Tým, že ľudia neboli ľahostajní, tak vlastne som dneska tu, lebo bežne takéto príhody končia smrťou. A preto by som chcel poprosiť ostatných ľudí, aby neboli ľahostajní, pretože dneska pomôžu niekomu a môže sa stať, že o niekoľko dní dostanú pomoc zase oni. Nezabudnite. Až 80% všetkých zastavení srdca na celom svete nastane mimo nemocnice. A práve vaša pomoc môže znamenať rozdiel medzi životom a smrťou.